Hello, druhý krát sa vám prihováram ja. Hej, no dobre. Fú, práve som sa napapal. Bože, to bolo dobre. Á, nebolo to až také dobré, ale som prežratý. Tuto mi Jarad poslal replay, že hrali chlapci na odpočet. A škoda, že neposlal teda aj screenshoty, pretože ja to mám napísané v tom popise, že treba aj screeny, ale veď v poriadku. Máme len videjko. Hrali chlapci z Besu. Sixis, Magi, Jarad proti Drakobicovi, Prdíkovi a Swordovi. Jarad zobral na nich lietadlovku. Inak vždy je to také príjemné, keď hráte na odpočet v rámci vlastného klanu a jeden z vás zoberie teda tú lietadlovku, aby ste si povedali, že oni zoberú 3 bitevky, my zoberieme 2 bitevky a tretiu radšej brať nebudeme, poďme zobrať lietadlovku. No, takže jasné, ktorá strana vyhrala, ale. A pekne zahral. Tak mu to okomentujem chlapcovi ušatému. Aj keď teda títo odpočty sú také divoké. Na jednej strane musím povedať, že strašne ma zaujímala tá skutočnosť, tie odpočty. Niekedy rozprával, že tie odpočty sú v podstate vraj niekde proti pravidlám pôvodne. Nehovorím teraz na nich, lebo odpočty sa robievali všade. A že nie je to veľmi férové. Tak neviem. Každopádne je to sranda, takže treba to robiť ďalej. Po obede treba kávičku, takže už do seba nasávam tú druhú. Ja som si medzi prvou kávou a druhou kávou zvolil, že namiesto ráno, ak si dám rovno obeda, mám pokoj. Tuto poletujeme. No, ja sa pokúsim byť taký akože pozitívne naladený, pretože... Počkaj, ja sa ešte pozriem, či to máme vlastne... Máme ti mi zapnutú hudbu, či sme včera púšťali bordel? Púšťali sme bordel. Videli ste to storné, aké som dal? Dobre, ja. Ideš? Huanke, první drop. A netočíme. Netočíme s tými lietadielkami. Nevadí. Torpedka nevydalo. Opakovaný drop, takzvaný cross drop. Ja už hráme ponorky. No, tam ma padlo jedno. Ešte raz tým zvukom. No dobre, dal som. Zaujímavé. Nie. Dlho som nepoužil toto slovné spojenie. Je to taký môj poznávací znak. Sixis dal první krev a zabil enemácké Huang He. Odpočty sú fajn. Není to veľmi možno férové voči ľuďom, keď hráte hlavne rankedy. V rankedoch s tým býval veľký problém, že ľudia sa fakt na Discorde niekde bývala taká skupina jedna veľká, ako keby na rankedy na odpočty, že ľudia tam chodili a radi sa odpočítavali a hlavne keď tam boli lietadlovky ešte pri starom systéme rankedovom, alebo teda respektíve pri dávno rankedovom, nie lietadlovka. Ja si kýknem, ha. Ty vole, bože, čo mi je? Taký som nejaký nachcípaný. Pri starom rankedovom systéme, pri tom pôvodnom, ktorý fungoval do nedávna, teraz tento nový nie, toto je hnus, tak tam bývalo zvykom, že ľudia keď sa odpočítali a väčšinou boli fakt lietadlovky, tak lietadlovky si pomáhali tým, že v podstate si nechali ako keby schválne si prebúchali stíhače. Pretože samozrejme za zastrelené lietadlo je veľmi veľký počet bodov. A tým pádom tie lietadlové lode pravidelne končili prvé, presne kvôli tomu sa vlastne znižovala potom tá sranda, že lietadlové lode dostávajú menej expov. Ono to bolo robené hlavne vtedy kvôli rankedom, lebo lietadlovky to vedeli fakt nafarmiť extrémne, extrémne rýchlo a ľahko. Pekne dve bombičky do Eagla. A Eagle rovno dohorol. Máme první kileček. Takže oni to kvôli tomu znižovali, tak hovorím, ono v závislosti ako odpočty v rankedoch robiť je také akože nie je férové oči ostatným na týchto serveroch normálnych je to skôr for fun, lebo
to fakt netušíš, či ťa to dá proti sebe alebo spolu a podobne. Tak ešte aj Magi niekoho odpadol, nejako Dunkerka tam zrušil s tým Leninom. Ale vzhľadom na to, že tie odpočty robí Jaslord a všetci na tom, teda Jaslord, Žabak, Jaslord, Lorda tam vidím vzadu, Žabak to robí na kvakterkoch a podobne, takže keď už to je propagované oficiálne od VGčka, tak my sme to robívali tiež na kanále, ale málo ľudí už hrá túto hru, tak tým pádom veľmi, veľmi ťažko sa robia odpočty medzi 5-6 ľuďmi. Bývala doba, bývali fakt časy, kedy vás bolo online 50 a ten odpočet aj nejak vyzeral. Jaslordík zobral Bordino a Cuva. Bordino je nový. Bez komentu nemôžem komentovať. Mám taký dojem, že Bordino je aktuálne ešte stále NDA. Takže on to síce hrá, je to síce vidno, ale keďže je replay z opačnej strany, tak nebudem to ja teda, ako. Je to nová ruská bitevka s radarom, keby náhodou niekto nevedel. Takže takto to vyzerá. No, ja každopádne som pozeral tento replay, lebo aj napriek tomu, že nejdu screenshoty tým, že asi fakt replay pozerám, tak som to tak preklikal, dokonca zrýchloval, hovorím, no čo tam na konci nájdem. A videl som, čo som videl, hovorím si, fajn. Videl som tam veľa vecí pomedzi to. Toto už som videl tým pádom, túto hru. Takže ja väčšinou, keď ma zaujímavé screenshot, tak si to dávam na prvú. Normálne to ale pozerám akože štandardne. A ja musím, ako teraz mám takú akože trošku útrmovú náladu, že som popapaný a tu si vychutnávam nikotín s kávou. Neskutočne rozhodilo tie bomby, neuveriteľné. RNG na tie bomby, to je šialené. Čo to niekedy robí. Stíhače mu to stihnú štrafnúť. Že ako... Dokonca... Hodil tu jednu bombu. No... Logické rozprávanie v tejto chvíli končí. Na jednej strane sú odpočty fajn, na druhej strane zobrať do odpočtu proti trom bitevkám lietadlovku je hnus. A je to dobré. Ale... Sám sa poznám, že by som v tej lietadlovke sedel. Pretože... proč by ako ne? Na druhej strane sa tam sunie dopredu, ako... Toto je tak strašne zaujímavé, ak tie dva týmy sa otočili okolo... Deko, oni išli doľava všetci, títo idú všetci doprava. Jaslord sa postavil dopredu ako prvý hrdina války. No, tak ako ja mám taký dojem, že ten bude ako rovno aj hrdinským padne za vlast, lebo ako je prvý na rane. Takže tam by som... Má pred sebou síce len Bajarna, čo je šestka. Má tam Fushuna a má tam Atago, ale Atago má torpeda, Fushun má torpeda. Takže Fushun to pred chvíľou mám taký dojem, že minul. Tam nám ešte vzadu Fuso chytil ohník. Enemáci majú Leone, ktoré niekde loví ryby, to Leone fakt vyzerá ako rybarský čln, takže tam to očakávať niečo od tej lode, to je akože nereálne. Ja celkom rozmýšľam nad tým, že prečo ten Jarad vlastne ani v jednom prípade nevydropoval von tie lietadla, prečo lieta s úplne, ale úplne fullovými letkami. To je ako, to není najšťastnejšie riešenie. Ja veľmi nerád ako keby kritizujem v tých komentároch, to si fakt dovolím robiť vo väčšine prípadov, len keď sú to naše replay, to znamená, keď mi to niekto pošle ako od nás klanu, tak viem, že tých chalanov môžem dojebať po čiernu zem, pretože kurva som ich veliteľ najčernejší, takže to hold musia strpeť, ale potom mi to dávajú samozrejme vyžiadať v každý jeden moment, že? Na streame, v klánovkách, niekedy, keď sme hraľovali ešte. Každopádne, toto by som, ja osobne, ako, ja by som to tu vydropoval von tie lietadielka, pretože teraz síce Jaslord tam ostal úplne zacpatý sám pri tom okraji, čož teda samozrejme to je chyba, ale tak to je Jasu a chyba toto v tomto prípade. Ale vidíš, čo mu to robí s tými lietadlami, vidíš, akým spôsobom urobil doslova jeden drop a celá tá letka chcípla, hej, to je hodne špatné. To je hodne špatné, ty nechceš proste prichádzať do lietadla, keď nemusíš.
Čož ma inak privádza presne ako poznatku, že kým som pozeral ten replay, som to všimol, že on to nerobil ani s jednou letkou a teraz to môžete všimnúť, že fakt lieta naplno. Takže preto na konci ten výsledok ma akože úplne prekvapil. No, tu toho Jara doslova upalil, ja som Lorda v Bordine, normálne ho tam kompletne vyflamboval. Takže kto náhodou chcel niekedy v živote vidieť pečeného jaslu horda, tak práve ho vidí. Dokonca vypečený do chrumkava. Tu je prd, ktorý sa takisto rozbehol stredom mapy. To je taký celkom ten krásny znak toho, že ako tu ma máte, zabite ma. Hoši, hoši, čo to robíte? Po jednom a stredom mapy. Zošalili ste? Oproti, poď sa, čo je oproti nemu. Atago, Gepard, Tirpitz, Elenin a Bayer na ešte na ňom lieta letadlovka. Šiesti. To... akákoľvek loď by tam bola stála, tak nemá žiadnu šancu. Teraz akože keď odhľadneme od toho, že v podstate ako zobrali oni 3 bitevky, ani 2 s letadlovkou, ale ja by som práve v tomto momente asi bol skôr lepší postup. Nechce sa mi to hovoriť, nechcem veľmi akože kritizovať, ale ne. Vidíš to, teraz už nemáš lietadla, už tam máš len 3 a 2. Keby proste vyhadzoval, pred ich zabil Sixisa, tak keď to robil kvôli tomu, tak mu to vyšlo. Toto je práve ten moment, Drako by zabil Magiho, kokos, tak ty sta normálne, ja som bol pomstený. Aj keď mám taký dojem, že prdíkovi to vlomík akože ku slave nepomôže, pretože tento tu dostane. Konečne vidím vyhýbanie sa akože flakom a bará všetkému možnému. Sleduješ to? Sleduješ, kde tie lietadla proste absolútne nemajú na to HPčka? Ešte ho tam zapálil, mám taký dojem, že bol uhasený a práve mu tam dohorí. To by som sa asi až stavil, že to tam dohorí možno skôr, ako tam doletia tie granáty. No jasné. Takže ja rád vybavil druhého v poradí. Lietadlovka to musí pomstiť vlastných teammateov. Každopádne, toto bolo posúvanie, to čo ste práve videli, tak to posúval ako keby autopilot, ale on to bohužiaľ nie je zaznačené. Drakobiec tam má 2000 HPček, dokonca horí. Fú, tak tam asi už ani nedoletíš, mám taký deň, doletíš, to by sa musel zahasiť alebo opravovať. Čož mám taký deň, že budem len svedkami ďalšieho mŕtvého besáka. Ale pozri. Normálne mu skončil ohník. Ale neviem, či už by som si nalietaval. Jako pri 200 HPčkách už by som to dropoval asi čelne. Toto nebolo najlepšie rozhodnutie pri použití zrovna ešte aj healu na jedno lietadielko. A teraz si zober, že je tam 80 tisíc, 3 kily. A vy si doteraz hovoríte, že však čo je na tom také zvláštne? No, ja som chalánom chcel nakomentovať replay, ako ja nie som veľmi pozitívny v tomto replay, neviem prečo. A to by som chcel teda pripomenúť, že na jednom z účtov mi Lexington patrí akože k top lodiam na tomto na serveri, takže zrovna ako Lexington mám nalietaný hodným spôsobom. Lexington považujem presne z tohto dôvodu za najsilnejšie lietadlovko na 8 týre, pretože tie hečkové bomby v kombinácii s tými neskutočnými torpedami, ktoré síce nie sú na prvý pohľad možno najsilnejšie, ale je ich tam do prdele 6, takže a do toho boli Tiny Tin rakety, tak to bolo neprekonateľná kombinácia. Aj keď tie Tiny Tin rakety po novom samozrejme stoja za plné hovno, pokiaľ dropuješ ten DDčka, ale to by fakt musel ísť broadside. Každopádne toto je celkom zvláštny efekt, kedy nám niekde niečo proste buchlo, niekde niečo mierne dohorlo, Fushinovi to zachránila Rich proste Kaga,
a odrazu si pozri sa na to, jak tá hra vyzerala tak nejak nemastno neslano. A hovorím, veľká škoda, že neposlal mi screenshot záverečný, tak neviem, či to potom skúsim stopnúť na konci. Ja som aj zabudol, čím sa to stopuje. Niečím sa toto stopovalo. Týmto. Tak. Dobre. Ja sa mi odčím, to zase povolím. Uzúrivý drop. Tie predne padli. Máme krakena, máme stovku. Pekné, pekné. Je to... Nie je to možno veľmi akože extra super top, pretože predsa len osmička lietadlovka medzi šeskami až osmičkami a zrovna Lexington je fakt šialený silný. Tak toto bude také, to je niečo ako keď som dával Lukášové video s Rooseveltom, voľnicové video s Rooseveltom, akože. A ľudia si radi kukli, ale aj tak v duchu, že si nadávali, že lietadlovky OP a podobne, tak to ako nechcem veľmi úplne tu. Akože hypovať zrovna hrané lietadlové lode, aby sa ma všetci nezabili za to. Tak sa snažím hľadať také tie negatíva skôr na tom videu, ale... No musím povedať, že je fajn, že aspoň ešte niekto hráva odpočty. Nech to zhrnem ten pokec o odpočtoch. Není veľmi fajn, akým spôsobom to bohužiaľ zahrali na druhej strane. Ja to nepredpokladám, hen ten push a celkovo ten pohyb po mape za veľmi rozumný a šťastný. Takže to by si asi mali dávať pozor. Každopádne hranie lietadlovky od Jarada je ako fajn, ale ako nevydropovanie tých lietadiel zbytočne prichádza o tú letku pravidelne, o tú jednu, ktorú mohol zachrániť. Aj tak stíha dať len jeden drop a medzi tým aj tak príde zbytočne o tie lietadlá, tak to je fakt, to je zbytočnosť proste v tomto prípade. Takže to nie je úplne že najlepší spôsob. A takisto pomedzi niektoré tie flaky, akože veľmi sa nesnažil to ani veľmi manevrovať. Len to tam proste na drzovku tam išiel preletieť aj napriek tomu, že videl stíhače nad ním a... Jako, ono ten výsledok zodpovedá ako keby... ja to poviem takto, že byť to v inom týre, tá lietadlová loď, tak akože podľa jeho herného štýlu sa neprdne, ale... Neže by som narazil sa na prdá, teda takto poviem, veľmi by to mu nevyšla tá hra. Pri týchto chlapcoch 6 až 7, hlavne tie šestky, že tam nemali veľmi Ačka, tak... Jako mu to vyšlo pekne, len... Na to si fakt treba kurva dávať pozor, lebo pozri sa. Jeb cez flaky, bum. Flaky pred ním, bum. Tretie flaky, nano. Nie. Jako... Tuto bude dobrý drop, pretože kaka nemá na to palubu, aby to ustala. Pozri sa, že by prásk. Všetkých 6 za 20 litrov. Ale... Na to si treba dávať, že ako tá hra mu vyšla dobre. Jako ten výsledok, samozrejme, už teraz asi môžete predpokladať, aký bude výsledok, zabije samozrejme, zabije aj tú lietadlovku. Kompletne tie HPčka, ktoré tá lietadlovka ostali, sa ešte pripíše, to znamená, tam fakt dojde 6. kill. A preto hovorím, že medzi tým tá kaga na ňom pomíňa všetky lietadlá, takže tam dojde nielen ešte, že tam dojde veľká ráže, dojde tam expert na protilietadlovú obranu. Preto hovorím, škoda, že nemal z toho screenshot, ja si to pokúsim na konci zastaviť, tam to aj tak nebude možno veľmi vidno, lebo ten posledný kill bol taký, akože úplne, že v sekunde na konci. Tak neviem, či sa mi to úplne presne podarí stopnúť, aby to tam aspoň na konci hore ostalo. Kaga cúva tam, to predné torpedo netrafí. Vieš, toto sú také tie maličkosti, ako možno to vyzerá, že... Vidíš, hen, jedna, dva a tretie mimo. Viac zozadu mal dať. Ale, hovorím, je to... tá hra vyšla proste pekne, na konci. Aj keď je to po veľmi zvláštne zahranom všetkom, z obi dvoch strán teda, tak ja neviem. Či to video mám uverejniť, ty vole? No, toto ešte chytíme. Na palubu to... Ja bych to asi aj napriek tomu, že je to kagastel, asi mierne na broadside, ale viacej ako do paluby mieril tie stíhače. Vidíš to nevyhodené stíhače von? A sleduješ, že mu zasa odjebalo letku. Medzi tým vlastná jeho loď horí. Kompletne, ak bol full HP, tak Kaka samozrejme má najväčšiu silu v torpedách. Sa divím, že ho dovtedy nestihla normálne ufladovať. Tu nám Kaka na druhom konci horí, tak toto skúsime teraz spomaliť, aby som to stihol tým pádom aspoň stopnúť. Toto bude samozrejme úplný záver, expert na protilietadlovú obranu tam dobehol. A toto bude ten posledný drop, ktorý proste uvidíme.
Ja stopovať a spomalovať sa to dá. Tuto Atako kompletne, Tukako pozri sa. Atako kompletne myslo. A tuto bude ten posledný náhľad, kedy keď to dropne, tak len napravo sa samozrejme ukáže kilíček. Ešte spomalíme, aby sme tu tam stihli, kým nám šterná obrazovečka. Aby to tam bolo pekné. Tak, počkaj. Ešte to pustíme trošku, nabehne tam tak, dobre. Úplne ideálne sme to stopli teraz. Je tam 6. kill. A dobehla tam veľká ráže. Dobehlo tam všetko. Bohužiaľ, hučia nám to takto lietadielka. Ja musím povedať, že výsledok s Lexingtonom je výborný. Jako takto. Výsledok je výborný. Tá predvedená hra bala určité chyby, ktoré keby si nerobil do budúcna, tak by to bolo úplne super. A to není tá... Neber to ako kritiku, ber to ako poučenie z toho, že keby si vydropoval prvú letku, tak tým pádom enemákov proste dobúcháš rýchlejšie, pretože aj tak dávaš len jeden drop. Skúsim to možno povedať spomalene, keby ma náhodou niekto nepochopil. Pokiaľ máte letku, ja počkaj, ja sa skúsim prepnúť do iného okna, aby nebolo počuť lietadla, len vidno ten ony. Takto, dobre. Keď máme v letke, jak máme túto dole v tej letke, máme že 3 útočné skvady, hej, alebo 3 útočné formácie po troch lietadlách. Ako náhle na prázdno vyhodíš prvú tú letku, tú trojkovú, tú skvadu, dáš preč tú grupu, ona sa ti automaticky vráti na loď. Tým pádom ti ostáva 6 lietadiel z tých 9, ktoré letia na cieľ. Aj tak dáš len jeden drop, celý čas si dropoval len raz, hej. Okrem možno prvého huanga, kedy sa otočil druhýkrát, tak fakt si dropoval na prvú a všetko ti skapalo. Ako náhle by si to vrátil, tak automaticky na lodi ti zostane hneď nabitá letka s troma lietadlami, pretože kým ti dropneš, vrátiš sa, tak oni sa väčšinou stihnú vrátiť na tú loď. Tým pádom, keby si to robil pri každom jednom, pri každej jednej tej, to znamená bitevníkoch s raketami, strmhlavých bombardéroch s bombami alebo torpedových bombardéroch, tak máš pravidelne za sebou lietadiel na lodi, ktorá sa, tomu sa hovorí ten plane management po anglicky. Tým pádom, aj keby si bol na vyšších týroch a tie lode boli pri sebe, padali by ti lietadla ako tie padali, tak by sa ti nestalo, že by si ku koncu náhodou lietadla nemal, pretože byť tam lepší hráči, byť viac pri sebe, alebo hlavne mať Ačka, tak tým pádom už od polky hry by si nemal čím lietať veľmi. To je rada do budúcna, takže ako ten tomu sa hovorí, že pre drop, akože predčasné vyhodenie alebo predčasný drop, tak ako má zmysel tá mechanika, fakt je hodne používaná a má to práve zmysel presne kvôli tomu, aby si šetril lietadla ku koncu. Takisto oblietávať tie flaky, treba akože sa pozerať na to nebo, kde letí ten žltý paprsok, tak to znamená, že to je flak, ktorý sa chystá vybuchnúť. A pokiaľ niekde uvidíš stíhače nad enemáckymi loďami, to je presne taká tá, ja to tam teraz bohužiaľ nezväčším. Možno zväčším, počkaj, že to skúsim teraz prehodiť. Či to zväčším na tej minimape? Zväčším. Na tej minimape je to vidno vedľa tej lietadlovej lode, tam kde to presne píše takú tú malú guličku a hore ti to signalizuje stíhačov. Treba sa tomu takisto vyhýbať, pokiaľ sa dá, pretože tí stíhači, oni nie sú povedzme, že extrémne silní. V tom, že by ti zabili úplne že celú útočnú letku, ale v prípade, že vidíš, že letíš do stíhačov, tak treba dropovať zasa skôr. Vidím, že je tam brázda flakov, tak hodím ako keby útok, to znamená zaútočiť nad celým lietadlom. Tým pádom tie lietadla sa väčšine prípadov znesú, alebo podletia, alebo nadletia buď tú brázdu flakov, alebo vopred proste si pripravím také, že už len ťukne ma, on to hodí, lebo viem, že letím do stíhača a viem, že ako náhle sa za mnou zahaknú stíhače, už nebudem musieť mať veľmi priestor na to, aby som dokázal ešte z tej letky niečo urobiť. Tebe sa to stalo párkrát v tejto hre. Takže bolo šťastie, že medzi tým ti niekto horel, alebo ti dohorel, lebo tam padla ešte náhodne bomba, ale je to taká rada pri tých lietadlovkách, že tým pádom posunieš to hranie lietadlovek ako hodne na inú úroveň. A potom je správny výber cieľov, no teraz ste hrali odpočet, tak ono to bolo také, že si lietal naľavo, napravo. Hovorím, výsledok s Lexingtonom je super, 6 kg, 150 000 je akože fajn, neviem, či to nabehol ešte väčší damage, a keď to pustím, že či tam ešte náhodou pribudne, neviem, či 150 nebolo už predtým, nebolo? Teraz si normálne nespomínam. Spätne to bohužiaľ pretáčne nejde dozadu. Takže tak. Ostatné ohrania ostatných ľudí v tomto videu komentovať nejak extra už nebudem, lebo jednak to je replay od teba, ne od nich. Ja len môžem povedať, že sám by som nechodil ani na ľavo, ani na pravo a že už vôbec nestredo mapy. A
A tak no, ale akože pokiaľ ste zdali odpočet a vyhrali ste, tak čo je vac? Jako, vždy chceš byť na víťaznom týme, hej, nezabudni. Vždy chceš byť vo víťaznom týme. Takže tentokrát víťazstvo toto pekne vylietal a Takaga mu ešte dopriela. No strašne rád by som si kúkol ten screenshot, posledný, pretože tam nejde len o toho, tam je Kraken, spojenec, veľká ráže, ale hlavne je tam expert na protilietadlovú obranu. Kámo, to muselo byť expo za túto hru, jak na... veľa. veľa. Škoda. Škoda, to tam nevidíme. Počkaj, skúsime, či tam ostane čierno. Čierno, čierna tma, lebo nám doráta ešte. Ne, to už skončilo. Dobre. Týmto pohľadom to bohužiaľ končí, takže smola. Dobrož, ľudia, toto je Lexington s môjim takým, nie, možno akože klasickým komentárom, lebo je to lietadlovka bez screenshotov. Tak som nechcel. Každopádne za výsledok sa to oplatí zverejniť, že stále sa ešte robia odpočty. Takže kto máte chuť na odpočty, tak treba si proste kuchnúť, kde sa robia odpočty, treba si to skúsiť zahrať, je to fun. So mnou to hrá sem tam niekto, meno Mesik, nedobrovoľne sa odpočítava so mnou a sa ma snaží zabiť, takže... Aj tak sa to dá robiť. Ale... Každopádne je pekné vidieť, že ešte stále sú ľudia, ktorí to hrabali. Takže gratulka k výsledku, pekná hra. Na tvoju počas som si zapal dýmku míru. Všeho míru. A keď nič iné, tak pozdravím všetkých besákov a ja Svordika. A majte sa krásne, píšte básne, díky za pozeranie.